Nachádzame sa v priestore kaviarne Mozart, ktorá je historicky tak disponovaná, že sa sem naozaj hodia veci, ktoré korešpondujú s jej stavebným charakterom. Vybrali sme za týmto účelom veľmi slušnú, kvalitnú expozíciu diel Dominika Skuteckého. Dominik Skutecký je autor, ktorým začína, nepoviem, že slovenské moderné umenie, ale protomoderné umenie a je vlastne prvým veľkým Slovákom, ktorý sa európsky ako maliar presadil. Bol to hedonista, vo farbe niekedy vykazuje znaky takého veľmi príjemného farebného obžerstva. Každopádne to bol človek, ktorý bol svetobežníkom a maliarom európskeho významu. Prešiel školami vo Viedni, v Mníchove, ale najmä v Benátkach, s ktorými spojil 15 rokov svojho života. Dostal sa do skupiny umelcov, ktorí sa venovali tzv. Mešťanskému žánru. Ide o obrazy s figuráciou, ktorá má anekdotický charakter, alebo ide o nejakú situačnú komiku, akurát, že sú báječne namalované s ohľadom na interiér, s mimoriadnym citom pre detaily, či naratívne, rozprávacké, alebo detaily oblečenia, bižutérie pri ženách a podobne. Takže je to ešte tvorba realistická, ale už poznačená nastupujúcim impresionizmom v tom, aká je citlivá na svetlo a na farebné mutácie. Takým dobrým príkladom toho, kam až zaviedol svoju tvorbu Dominik Skutecký, je jeho tvorba po návrate do Banskej Bystrice. Jednak to boli obrázky sociálne zaujímavé, ale najmä zaujímavé prvkom ohňa v medenných hámroch, kde zobrazoval kotlárov a zlievačov, ktorí odlievali meď. Ale oveľa viac, a myslím, že tam aj jeho popularita je najväčšia, sú práve tie mešťanské žánre, z ktorých najsrdečnejšie sú tie, ktoré sa viažú k jeho rodine. V zábere za mnou je vidieť známy obraz, plenér, teda malba v otvorenom priestore, kde umelcová dcéra Karola, inak maliarka, a pre tých, čo nevedia, aj mama významného slovenského dramatika Petra Karvaša maľuje. Tento obraz je silný aj tou témou, že je to vlastne obraz v obraze, pretože Skutecký maluje svoju dcéru a jeho dcéra maluje dievku, ktorá sedí v parku, čiže je to nielen výpoveď o jeho dcére, ale je to aj výpoveď o tom, ako iní malujú. Čiže my voláme takéto obrazy metaobrazy. Keby sme išli do detailov a pozreli si tie obrázky zblízka, tak by bolo vidieť ohromný zmysel pre farebné nuancy. V tom bol naozaj Dominik Skutecký výnimočný. Zmysel pre materiálnu povahu sveta a s tým, čo svetlo robí s vizuálne zaujímavými predmetmi. Samozrejme, nechýbajú popri optimistických, mešťanských, rodinných motívov ani motívy smutné. Veľmi časté sú to motívy vdov v kostoloch, veľmi časté sú to motívy, ale tie sú veselšie, krásavíc v Benátkach, flamenko tanečníc, rybárov, teda to, čo videl v benátskom prostredí. Každopádne je dneska Skutecký aj v medzinárodne hodnotený ako človek alebo umelec, ktorý presiahol hranice Slovenska, tedy Horného Uhorska a regiónu, pretože má naozaj medzinárodnú reputáciu svojim mimoriadnym obrazovým hedonizmom a výtvarným senzualizmom.